Ako sám Augustín však neskôr o tomto období napísal, tak po nociach ho ubíjal pocit prázdnoty. A tiež napísal, že bol zviazaný ťažkými reťazami žiadostivosti a veľmi dobre vedel, že je obyčajným otrokom vlastného tela. Do tohto vnútorného chaosu, ktorý prežíval, mu však zrazu vstúpila dôležitá kniha. Cicerónov dialog Hortensius. Nebol to žiadny náboženský text, ale strhujúca výzva prestať žiť povrchne a začať hľadať skutočnú pravdu. Kniha ho zasiahla tak silno, že v ňom prebudila dovtedy nepoznaný hlad po zmene. Na jednej strane začal zúfalo hľadať pravdu, no zároveň na druhej strane sa odmietal vzdať svojich rozkoší. Chcel čistotu, ale nie hneď. Chcel pravdu, ale bez obety. Tento obrovský vnútorný boj neskôr zhrnul do vety, ktorá patrí medzi jeho najslávnejšie. Sám Augustín povedal: Pane, daj mi čistotu a zdržanlivosť, ale ešte nie teraz. Augustín chcel jednoducho všetko. Pravdu aj rozkoš, múdrosť aj slobodu bez hraníc. A tento obrovský vnútorný tlak ho nakoniec vohnal priamo do náručia nebezpečnej sekty.